Od piatka do nedele hostil žiar nad hronom majstrovstva Slovenska vo volejbale v kategórii kadetiek. Záverečného turnaja vo volejbale kadetiek sa zúčastnilo 8 najlepších družstiev zo skupín Východ a Západ. Zápasy v ZUS Arene a v telocvični hotelovky odohrali družstva MKV Frigolog Nové mesto nad Váhom, Slavia, UK Dráčik Bratislava, MVK Snina, Volejbal Akadémy Žilina, VK Spišská Nová Ves, COP Nitra, ŠŠK Bíliková Bratislava a domáci klub VK MŠK Žiar nad Hronom. V úvodnom zápase nastúpili domáce kadetky proti COP Nitra. Napokon sa však viac darilo hráčkam Nitry. Žiarčanky boli na turnaji outsiderom, čo sa nakoniec aj potvrdilo, skončili na 8. mieste. Do finálového zápasu sa prebojovali obe bratislavské družstvá. Napokon úspešnejší bol klub ŠŠK Bíliková Bratislava. Rozsiahlejšiu reportáž o turnaji majstrovstiev Slovenska odvysielame už o týždeň.